Príjemný, dobrý deň želám. Dôvodom dnešného stretnutia je vážnosť ekonomickej situácie, a to nie len v Európe, ale dovolím si povedať, že vo svete. Stretli sme sa, aby v záujme Slovenskej republiky, v záujme občanov Slovenskej republiky, sme dohodli spoločný postup pre nasledujúce mesiace a nasledujúce obdobie tak, aby sme urobili maximum pre ochranu záujmov Slovenskej republiky a záujmov občanov Slovenskej republiky. Ten hlavný zmysel a účel je zodpovednosť. Zodpovednosť tak pri politických rozhodnutiach, ako aj zodpovednosť v oblasti ekonomických rozhodnutí. Zodpovednosť pri príprave rozpočtov, zodpovednosť pri konsolidácii verejných financií, zodpovednosť pri narábaní s našim spoločným majetkom a zodpovednosť pri rozhodovaní sa na pevnosti našej spoločnej meny. Zhodli sme sa, že budeme rokovať. Budeme rokovať s našimi koaličnými partnermi, budeme rokovať s predstaviteľmi opozície, aby sme dosiahli maximálnu možnú zhodu v zmysle spoločného štátneho záujmu. Tie konkrétne kroky, ktoré sme pripravení v záujme naplnenia záverov Európskej rady realizovať, je stretnutie premiérky Slovenskej republiky s pánom prezidentom Slovenskej republiky. Požiadala som ho listom o prijatie práve na tému stability spoločnej meny, ochrany spoločnej meny a implementácie záverov samitu ostatnej Európskej rady. Rovnako dnes o chvíľu sa stretnem s pánom predsedom SAS Sulíkom a následne absolvujem stretnutia, pozvania na stretnutia, ktoré budú prijaté s predstaviteľmi tak koaličných strán, ako aj opozičných strán. Toľko kroky v najbližších dňoch a o výsledkoch jednotlivých rokovaní samozrejme verejnosť budeme informovať. Ďakujem veľmi pekne. Pani premiérka, znamená to, že všetky tie záležitosti samitu hľadne zmeny na strane dočasného rolu a nového rolu budú musieť prejsť aj Národnou radou Slovenskej republiky? Samozrejme, každá zmena, ktorá sa dotýka dočasného eurovalu alebo permanentného mechanizmu, musí byť ratifikovaná Národnou radou Slovenskej republiky. A chcem počiarknúť, že zmeny v dočasnom eurovale, ratifikácia znamená podmienenie možnosti naplnenia a zmien eurovale aj pre ostatné krajiny. Pani premiérka, či sa budete snažiť, aby parlament schválil zmenu v eurovalu dočasného do začiatku septembra, či prípadne požiadate pána Sulíka o zvolanie mimoriadnej schôdze? Nevidím dôvod, aby sme schvaľovali tieto zmeny do začiatku septembra. Máme naplánovanú na september riadnu schôdzu Národnej rady Slovenskej republiky, ale najmä sú potrebné najprv spomínané politické rokovania a tie považujem za veľmi dôležité a prebehnú teraz v mesiaci na úrovni. Čo sa teda chystáte povedať Robertovi Ficovi? Nachádzame sa na vážnej križovatke. Dnes nerozhodujeme o konkrétnych krajinách. Dnes rozhodujeme o pevnosti a stabilite spoločnej meny. Dnes zachraňujeme situáciu v krajinách nielen Európy. A rokovanie na túto tému a o výsledkoch samitu budú predmetom, dúfam, že prijatého pozvania predsedu strany SNS. Čím ale plánujete Roberta Fica presviečať? On tvrdí, že koalícii nemieni pomáhať, keďže koalícia nemá sama dostatočne počet hlasov. To už povedal áno. Hovoríte záver. To už povedal Robert Fico dávno. Hovoríte záver rokovania koalície. Ja som vás informovala,
že budú prebiehať rokovania bilaterálne, predovšetkým v tomto období s predsedami koaličných strán, aj všetkých predsedov jednotlivých koaličných strán. A tie rokovania sú rokovaniami dnes o zodpovednosti za budúcnosť Slovenskej republiky. Tým budem prezentovať. To znamená, Richard Sulík sa nebude staviať zodpovedne k budúcnosti Slovenska a eurozóny, ak to teda nezaskorí? Vyplýva to z vašich slov? Dá sa to takto interpretovať? Je rozdielne vnímanie očakávaní nasledujúceho vývoja. Myslím si, že ostatné dni sú dostatočným dôkazom toho, že dnes rozhodujeme o pevnosti a stabilite našej spoločnej meny, že dnes rozhodujeme o stabilite úspor našich občanov, že dnes rozhodujeme o tom, či životná úroveň Slovenskej republiky má šance na ďalší rozvoj, alebo naopak, či nám všetkým a spoločne hrozí, nebojím sa povedať to slovo, minimálne stagnácia, aby nie recesie. Ako možno implementácia dohody o výboru odložení s recesem parlamentu a zabraniť a príchodu recesie v krajine? Predovšetkým opatreniami, ktoré boli prijaté. To znamená dohodou na konsolidácii verejných financií v jednotlivých krajinách, na nutných škrtoch, na nutných úsporách, na účasti privátneho sektora, na dohode dodržiavania základných dohôd v rámci paktu stability, vrátane ich kontrol. Tie mechanizmy sú nové, procesy na kontrolu dodržiavania jednotlivých dohôd sú nové a dnes už po prvých stres testoch bank, po kontrolu monitoringoch tzv. Európskeho semestra je zrejme, že bez opatrení škrtania výdavkov v jednotlivých krajinách nebude možné na startovanie ekonomik nielen Európy. Nechodíme len po Európe, ale aj Spojených štátov amerických. Pani premiérka, vy ste povedali, že neočakávate žiadne špeciálne schôdlo, teda keď začiatkom sa tým načo chcete dať NZS. A ak je ten návrh, ktorý ste si vyželali, ktorý by si ho chceli schváliť v parlamente, to sa pomerá, ktorý bol chýba nejaký nemestrie. A druhá otázka, tie posledné dny boli pomerne to dôležné. A to, čo sa dialo, vlastne využilo to, že ECBčka znovu naštartovala ten svoj nákup bondov a povedala, že bude podporovať aj Španielsko a Taliansko. Ako vy vnímate tento krok z vášho pohľadu? Spojených štátov amerických do poslednej minúty, do posledného večera nedospeli demokrati s republikami na dohode, ako riešiť kritickú situáciu. Napokon demokrati i republikáni pod tlakom reality a ekonomickej situácie dostali k tomu. Nenáhodou spomínam príklad Spojených štátov amerických. Nemáme inú voľu, len sa dohodnúť. A pre túto dohodu urobím osobne maximum, budem môj kolegovia maximum, budeme rokovať, kým dospejeme a dosiahneme dohodu. A čo sa týka krokov ECBčky, je to reakcia na ukludnenie finančných trhov, pretože ten víkendový stav bol, dovolím si povedať slovo, dramatický. Pani premiérka, uvažujete o tom, že ste hlasovanie o zmene, že bolo svoje hlasovanie teda zvolené vládne? Viete, prečo sa usmievam? Predpovedala som túto otázku. To, akým spôsobom sa bude hlasovať, ako zaradíme toto rokovanie ako bod v parlamente, musí byť výsledok predovšetkým dohody v rámci koalície. Budem vás upozorňovať. Čo budete, pani premiérka, v prípade, že sa nehovoríte ani s predsedom SAS, ani s predsedom strany? Dovolte mi najprv uvažovať nad všetkými krokmi, ktoré budú viesť k dohode. A ešte jedna otázka, ako by máte situáciu okolo daného riaditeľstva v súčasnosti, že aj Transparency International sa vyjadrila, že by sa súťaž mala prerušiť a by sa mala vyhlásiť nová súťaž. Aký je teda váš pohľad, aby som sa prerušila aj reakcia komisie? Je v plnej kompetencii riaditeľa daňového úradu, aby rozhodol. Sám daňový úrad si vyžiadal stanovisko mimovládnych organizácií nie preto,
že by nebola jasná procedúra, ale práve preto, že opäť boli vznesené isté pochybnosti. Som presvedčená, že riaditeľ sa rozhodne správne. Vy ste sa aj sama prečo som vyjadrili, že pre vás viac menej súťaž nie súťažovať, je tam jedna ponuka. Teraz tam jedna ponuka je, tak ako to vnímate teraz? Sú súťaže, do ktorých sa prihlási jeden uchádzač, že ich možno viac ani nie je. Ako rozlišujme. Tu bola súťaž v jednom momente zrušená, znovu otvorená. Nechajme čas na rozhodnutie riaditeľovi daného fondu. Rozhodne riaditeľ daňového úradu. V stanovisku Transparency International chcem uvieť, že všetci počkáme na stanovisko tej druhej mimovládnej organizácie. Stanovisko, ktoré je známe, ale odporúčam sa čítať si ho, tvrdí okrem iného, že nepozná transparentnejší prenajom budovy, ako bol tento. Názor tejto institúcie, že by sa mala zopakovať, ja ale zatiaľ neviem, o aké argumenty je opresie, ale verím, že riaditeľ daňového riaditeľstva sa oboznámi podrobne aj s týmto stanoviskom, aj so stanoviskom, myslím, že to Aliancia Fair Play, a že sa rozhodne zo spodenia. Ale opakujem ešte jednu podstatnú vec. Stanovisko Transparency International potvrdilo zásadnú vec, že nebol porušený zákon a že bolo konané tak, že štát ušetril. To je názor, ktorý je tam uvedený, ale popri tom je uvedené aj to, že nebol porušený zákon a že štát ušetril. Aby ste nespomínali len to jedno. A možno ešte dokoniť si to vyťaňa aj ďalšie štvrty v nás prihľadovanú faktu, že by sme vyťaňali štátny rozpočet, tak ako bol pripravený, podarí sa naplňať, keď sa zatiaľ, ktoré boli nastavené v štátnom rozpočte. Štátny rozpočet pre budúci rok predškolí pripravovaný tak, ako som informovali z hľadiska škrtov vo výdavkoch, prípadne istými rezervami, ktoré by boli potrebné, s dôrazom na dve oblasti, a to oblasť vzdelávania a cestnej infraštruktúry, ďakujem za pomoc. A čo sa týka pre Slovensku republiku, nepotrebujeme robiť ďalšie ako zásahy, pokiaľ sa podarí stabilizovať situáciu s eurom. To musím počať. Hospodárska kríza sa dotýka všetkých a vážne. A našou úlohou je jej zabrániť. Tá hrozba recesie tu evidentne je. Pravda, percentuálne sa vie, že to vyjadriť je veľmi ťažké, ale dá sa asi povedať, že ak budeme schopní rýchlo a efektívne presadiť závery, na ktorých sa zhodli európsky lídri, tak tá šanca, že sa podarí zabrániť recesie, tu je. Aj preto máme povinnosť aj my doma, aby sme neboli prekážkou toho, aby sa to, na čom sa dokázali lídri dohodnúť, aby sa presadilo a implementovalo. Pretože to určite je dnes jediný reálny nástroj, ako znížiť riziko možnej recesie. Aký je teda presol ako ten najpesimistickejší scenár, čo sa môže stať? Myslím, že našou povinnosťou nie je primárne hovoriť o najpesimistickejších scenároch, ale urobiť všetko preto, aby sa presadil ten najoptimistickejší. A teraz odpoveď na moju otázku, aký teda je? Viete vlastne s predstavným koločným stranom konkrétne ako výsledným nastavením rokovanie k dlhovej brzde k prípadnému ústavnému zákonu, čo sa týka rozpočtovej disciplíny, sme raz už s pánom predsedom sme absolvovali. V základných rysoch tam padla dohoda. Pokiaľ viem, naďalej pracuje pracovná skupina na príprave takéto dlhovej brzdy a ústavu, ktorá sa má dotýkať dodržiavania rozpočtovej disciplíny. Nepredpokladám, že to by malo dôjsť nejakým zlomom alebo vážne nedovolené.
Dohodli sme sa, že sa bude odvíjať od masterských kritérií. Ale... Na dodržanie masterských kritérií. Pokúsime sa byť zodpovednejší, chceme ísť nižšie, ale pýtate sa ma na strop a ten strop je daný masterským kritériám. Ďakujem. Ďakujeme vám.